Ahojte, vítajte u môjho nového videa. Takže toto video bude špeciálne. Bude to špeciálne preto, lebo dnes je jeden veľký špeciálny deň. A to sú Sebiho meniny. Takže my ho teraz prekvapíme a ideme v Minecrafte mu vyrobiť prekvapenie. Takže napojíme sa do Baškin svet napríklad. To znie dobre. To znie dosť dobre. Takže už sme v tomto svete. Nepáči sa mi, že je tu strašne, že je tu tma a že je tu, čo je toto? Toto tu je creeper, to je? To je creeper. Tak ten sa mi nepáči, to není kamarát, takže zbijeme ho. A tak, vlastne ideme na to. Čiže aké prekvapenie by sme vymysleli pre Sebiho? No, lebo zatiaľ som prekvapenie tu zažila, ja, to je tento tu zombík, či čo sa to tam pohybuje. Ja si myslím, že Sebimu by sme k meninám mohli nasadiť špeciálny záhon rúží. Nie blata, rúží. Toto sú rúže? Ešte. Teraz by som to mala... No, veľmi dlho som tento Minecraft nehrala, takže neviem úplne, že čo mám stláčať. Ale... skúsime nájsť teda nejaké kvety, keďže k meninám samozrejme patria kvety. Tak poďme nájsť kvety. Toto by mohli byť kvety. Také pekné rúžové sem zasadíme. Tie sú pekné. Super. Takže Sebi, pre teba k meninám ako prvé bude tento krásny ružičkový záhon. Neviem, prečo to tak rýchlo vedne tie rúže. Tak mi poradte potom v komentári, že či to treba nejak poliať, alebo čo s tým treba robiť. Lebo to nie je normálne, aby som zasadila rúže a aby mi hneď zvedli. Tak Sebi, prepáč, asi kvety nebudú prekvapením pre teba. Pretože všetky mi zvedli. Tak, poďme niečo iné skúsiť. Sebi má rád, ja viem, čo má rád. On má rád ohňostroje, len neviem úplne, že ako sa tu povie ohňostroj. Skúsime niečo s ohňom. Firework. Super! Tak tu máme hneď niekoľko druhov, pravdepodobne ohňostrojov. Predpokladám, že tento je modrý, tento je rúžový, že to sú rôzne druhy tých ohňostrojov. Takže najlepšie, keby sme vyliezli na nejaký kopec, kde by sme to odpálili. Lenže toto neviem úplne, či sa mi podarí, lebo kúka tu na mňa nejaký pes. Neviem, či sa mi to úplne páčia tieto zvieratá. Takže ideme tu vyliezť na kopec. Tu ďalej ideme dať ohňostroj. Jej, vyšla som hore, super, až na samý vrch. Idem až na samý vrch. Ideme až na samotný vrchol, to sa nám supersky podarilo. Myslím si, že samotný vrchol by sa mohol nachádzať práve tu. Takže tuto zoskočíme. Napicháme sem ohňostroje. Len neviem, že či viem ja ten ohňostroj zapáliť. Toto si budem musieť asi vygoogliť, že ako zapáliť v Minecrafte ohňostroj. Tak som zvedavá, že či na to prídeme. To sa snažím pochopiť, čo je toto. No, skúsime to urobiť tak, ako sa zapaluje TNTčko.
A týmto spôsobom by podľa mňa ohňostroj mohol byť zapálený. A to je toto Flint and Steel. Ťuknime to tam. Bohužiaľ, Sebi zatiaľ k meninám som ti chcela krásny rúžový záhon dať, nepodarilo sa. Druhý darček som ti chcela dať ohňostroj. Opäť sa mi to nepodarilo? Alebo že by sa mi to aj podarilo? Ono sa mi to podarilo. Tak výborne, len sa to dalo nejak mimo tých ohňostrojov. Skúsime to. Aha, oheň! To mi normálne napovedalo, že mám dať oheň asi. Tak skúsime ten oheň tam dať, že či sa ten ohňostroj zapáli. Toto je ten ohňostroj už? To je on? Nie, to je dym, to nie je ohňostroj však. Ach, jaj, skúsime ešte nájsť iný druh ohňa. Láva. To je láva? Ach, jaj, povedzte mi, ako by som ten ohňostroj zapálila, lebo fakt mi to nejde a chcela som to vidieť. Skúsime tam dať magma blok medzi to. Ešte? Nejde to. Nevadí, tak Sebi aj tak tiež želám všetko najlepšie k meninám, ale snažila som sa ti nejaký darček prekvapenie spraviť k meninám, ale zatiaľ už 2 mi nevyšli. Tak musím rýchlo zapojiť mozog, že čo by som ti teda naozaj dala, že čo by ťa v tom Minecrafte tak potešilo. No ideme pozrieť zvieratá. Sebi má rád zvieratá. Akože nie, že je ich rád, ale normálne má ich rád, že by som mu postavila možno nejakú takú ohrádku. No, ohrádka by mohla byť v štýle takomto. V zelenom štýle by bola postavená jedna veľká ohrádka. A v tej ohrádke sa bude nachádzať nejaké zviera. A Sebi, keď príde, tak sa poteší, že tu má zviera, ktoré je špeciálne pre neho, vlastne jeho taký domáci miláčik nejaký. A rovno by som tam mohla čo dať? No, pôjdeme sa pozrieť, že aké sú v ponuke zvieratá. Sebi má rád psy, ale to mi nepríde v pohode dávať do takejto ohrádky. Čiže ak sa mi to šikovne podarilo tú ohrádku urobiť. Takže teraz si musíme nájsť, dáme si, že to je všetko anglicky, hej? Takže si tam napíšeme, že animal. Aha, tak ne, tak rabbitov tam dáme. Dáme tam rabbit, ne debit. Rabbit. No, tak dáme si tam zajaca. No, opäť technické problémy, zajaca tam dať neviem. Takže Sebi, ja už fakt neviem, že čo ti na tie meniny dať, keď mne sa tu nič nedarí. Rúže nejdu zasadiť, ohňostroj nejde zapáliť, zajac nejde dať do klietky, čo som to urobila do tej ohrádky. Tak ja už fakt neviem. Skúsime, aha, tuto je ťava. Skúsime tam dať ťavy, to by mohlo výjsť. Aha, asi mám plné toto. Ako sa to odstraňuje? Tak, toto ja nič. Ja musím asi hrávať častejšie. Takto sa to asi odstraňuje. Musím častejšie hrávať ten Minecraft, lebo fakt normálne neviem, že ako sa to odstraňuje. Ale ani ťava mi bohužiaľ nejde do tejto klietky strčiť. Čo by som tam dala? No, neviem, skúšala som to už, tak poďme spolu ešte vymyslieť niečo. Viem! Chytíme si túto lamu, či čo to tu je. Kravu. Krava, choď do klietky. Do tej klietky choď. Nie klietky. Do toho choď. Choď do toho. Do tej ohrady choď. Sebi, chcela som ti kúpiť kravu na meniny. Chcela som ti tam dať zajace. Chcela som ti dať ohňostroj. Chcela som ti dať rúže. Nič sa mi nedarí v tomto Minecrafte.
Tak, čo vymyslíme? Skúsime z blokov napísať, že Sebi. To by mohlo výjsť. Kde je taká krásna veľká plocha? Taká krásna veľká plocha by sa mohla nachádzať tu. A vlastne skúsime tam napísať to je S. Ty brďo. S. Tak dáme tam iba S ako Sebi, on sa poteší. Tak máme S. Takže Sebi, pre teba k meninám dneska toto krásne písmenko, nie je to 5, je to S-ko ako kanál Sebiho svet a vy mu všetci dajte odber a zajtra okolo 17:20 mám pocit, by mal byť stream, na ktorom sa objavím aj ja a vlastne Sebi o tomto prekvapení absolútne len netuší, že vyjde takéto videjko, takže som zvedavá, že čo na neho potom povie. A želám mu teda všetko najlepšie k meninám a zajtra sa vidíme na streame. Čaute.